ale teda tá moja postava, pani Novotná, mala byť taká ako keby veselá, s chuťou do života, radostná. Ja si myslím, že preto ma ten Radek aj obsadil, že chcel tam túto takú ako keby živú energiu. A ona je tam vlastne veľmi spokojná, pretože tak trošku podvádza a ide na ten kurz manželskej túžby s novým milencom, kde im žiadna túžba nechýba. Takže trošku akože chcela využiť svoj voucher a manžela zabudla doma a prišla s iným. Ale potom sa tam ukáže aj ten manžel. Ja idem na kurz manželské touhy. A mala by som tam ísť, mala som zakúpený voucher s tým manželom, len medzičasom som sa mi už nezdal úplne taký vhodný kandidát a ja som sa s ním už rozišla, len on to ešte stále nepochopil. A trošku som podvádzala a išla som vlastne na ten kurz s novým milencom, čo nebolo úplne košer. Ako sa vám spolupracuje s Čechmi? Tak to už sú roky a minule som nad tým tak rozmýšľala a čo sa týka filmov, ja som asi naozaj viac robila tam ako tu na Slovensku. No ja sa strašne teším, že ma akože keď ma zavolajú, že ma chcú, to je vždy veľmi milé. Osvedčila sa nám spolupráca s Radkom Bajgarom, už to je tuším štvrtý projekt, čo sme spolu robili, tak vždy si na mňa tak spomenie, čo je veľmi príjemné a čo vlastne aj tak nejak prirodzene vyplýva, že keď sa niekomu s niekým dobre pracuje, že ho zavolá znovu, lebo samozrejme, že pri tej práci chceme mať aj dobrý čas zažiť a zároveň človek vie, čo očakávať od toho herca, od toho človeka. Takže za to som veľmi vďačná. Je to niečo medzi detektívkou, ale tam tie veci, čo som točil ja, tak tie by mohli byť aj vtipné, ale režisér prejavil spokojnosť, tak ja neviem, som zvedavý na to, že čo to bude. No ale moja postava prichádza oveľa neskôr, všetci sa zúčastnia kurzu objímania a to je taká terapia objatím, vlastne úplná sektárina nejaká, čudná, až kým sa tam nestane nešťastie. Vlastne jeden z tých partnerov to objatie neznesie a musia ho zachraňovať a tam to začne. Lucia nám prezradila, že ste manželský pár vo filme. Ako sa vám spolu párovalo? No, výborne. Mali sme veľmi málo spoločných scén a tie boli napísané výborne. Taký rozhovor na recepcii, hneď na začiatku, ako prídem, tak sa ma snaží zbaviť okamžite. A nejde autobus, takže tam ostanem a keďže som taký ťuďko, aký som, lebo je to taký ťuďko nepravdepodobný, tá postava, tak on tam ešte aj zostane. No, zapletie sa to. Ako sa vám spolupracuje s českými kolegami, režisérmi aj hercami? No, výborne. Aj keď teraz, keď som bol na tej svätej Kateřině, toto všetko tam bolo okolo mňa, akože príjemní ľudia, Lenka Vlasáková, ešte Vasil Fridrich, Ondra Bauer, Lenka, táto Nesvačilová, no tak tá je, akože tá ma úplne zvalcovala. To je tá potom, ktorú mám s ňou opletačky. Mám to prezrázať?